Vítaj v rímskom tábore. Postav danú ríšu podľa návodu. Rozmiestni malé súčiastky zvané artefakty. Postav si svoj kýblik a hráča do svojho rohu. Hra sa hrá takto. Hráči hodia oboma kockami a ten s najväčšími číslami začína. Hodí si kockou a posunie si svojho hráča o počet bodiek na kocke. Ak si na bielom políčku, hráš pyramídy. Ak si na políčku inej farby, kamarát po tvojej pravej ruke ti číta kartičku farby políčka. Ak uhádneš, berieš si artefakt a dávaš si ho do svojho kýblika. Ten, ktorý skončí s najväčším počtom artefaktov, vyhráva hru.